Peter. Ahoj Peter. Arpad. A vítam aj našich divákov a poslucháčov. a Diváčky a poslucháčky. Ktorých zaujíma, o čom mudrujú dvaja politickí komentátori, keď spolu miešajú kávu. Oproti mne sedí Peter Tkačenko, komentátor denníka ZME a ja som Arpad Čoltes, komentátor televízie JOJ. Vidím, že si dnes natiahol merč môjho obľúbeného autora Ďura Červenáka ale keď si myslí, že ma týmto obmekčíš, nie ani dnes ti nič neodpustím. E, to je mi úplne jasné, ja si ani nerobím ilúzie, ale veď... Môžeme už tak zradikalizovaný Veš pozerám na to, čo sa deje v parlamente, že veď, nikomu nič nedarujeme. E, preto mám aj riešenie, že budeme proste nadávať na všetkých ostatných a už nám e, nezostane čas na nás navzájom, teda až na nejaké... No. Také podpichovačky drobné. Môžeme začať hneď s fleku alebo máš niečo, by chyby som sa rád. dopustil naposledy? alebo tak. Rád by som sa uistil, že tvoj jadrový kufrík je nabitý ostrou muníciou. Je, je. Chceš? Mám to tam je skontrolovať. Lepe ukáže ukáž, ja ti už neverím už raz oh, si som nikýval. Na Naozaj istný pravý lepeňák. vzorný e, v studienke zlepený. Dobre, ne, dobre. O, to, o tomto som ochotný uveriť, že keď budeš hladný, začneš to tu žváchať priamo pred kamerou, čiže časomieru sleduješ aj naďalej ty. Dobre, opäť som ho zapečatil. No dobre, ja som do, doma som rozmýšľal nad niečím, že by sme sa za niečo mohli ospravedlniť už vopred. Ja som sa teda chcel vopred ospravedlniť, že... Dnes asi budem fakt neprijemný na všetkých tých ľudí, o ktorých budeme hovoriť, lebo mne už to že dochádza normálne, taká tá, že nielen ľudská, ale už je to profesionálna trpezlivosť. Čiže ja sa vopred ospravedlňujem za, za, za to, keď náhodou, že uletím, prestrelím, neudržím sa v, hrani, v hraniciach komentátorskej emocionálnej neangažovanosti. Vieš čo, teraz som si v košiku priniesol toľko zaujímavých vecí, že... No, zaujímavých v tom slovenskom zmysle, že asi ti nikto nebude vyčítať, keď, keď sa celkom neudržíš. Môžeme rovno začať. Asi celý deň sa tu budeme dnes rozprávať o odvolávaní vlády Eduarda Hegera v nejakom zmysle. Ono to má viacero zábavných rovin. Tak tá, čo je najviac na porúdzi, je samotný predkladateľ toho návrhu. A to je Richard Sulík, lebo on ma neprestáva naozaj udivovať tou... No veď nebojme sa toho slova, politickou, absolútnou tupotou, neschopnosťou vidieť a pochopiť úplne čokoľvek. Prebože, myslí si, že to je len politická tupota a že inak je to úplne že v pohode bystry, chalán, inteligentný, rozhľadený, v mnohých smeroch áno a napokon to ani nie je úplne dôležité tu sa rozprávame o politike takže ja by som chcel zostať v tejto rovine ale dobre, keď už si to načal ja ho považujem za v zásade milého a, a zábavného človeka, s ktorým sa dá rozprávať o, o mnohých veciach pomerne zaujímavým spôsobom naozaj to, no, zostaňme to je... Ja som jeho spoločnosť nejak obsedantne nevyhľadával čiže som s ním mal tak, že osobnú diskusiu možno dvakrát ako s jedným z veľmi mála politikov, e, ocenil som, že namiesto toho, aby vyvolával šéf redaktorovi, že sa mu nepáči nejaký komentár, tak volal rovno mne. To bolo fajn a toto to mu píšem že akože bod k dobru a to je jediný, ktorý viem povedať zo všetkých mojich skúseností s Richardom Sulíkom. E, ja som teda stretol veľa bystrejších ľudí, ako je on, aj rozhľadenejších, aj schopnejších vnímať širšie kontexty. a stále by som o nich nepovedal, že by mali robiť nieže akademickú, ale hoci len politickú kariéru. No, tak osoba Richarda Sulíka túto kariéru, nazvime to tak, robí. A teraz ju robí v tej podobe, že priniesol do parlamentu návrh na odvolanie predsedu vlády a teda odvolanie vlády ako takej. Čo je v každom normálnom vesmíre teda s takým politickým systémom, ako máme my integrálne spojené s konaním predčasných volieb. Lebo totiž, keby v parlamente existovala nejaká iná väčšina, tak ona by väčšinou vládla. A, a keď proste tá existujúca zanikne, no tak iná sa väčšinou nenájde a predčasné voľby sú najrozumnejšie riešenie, aby sa teda našla nejaká nová väčšina. Teraz nemyslím novú väčšinu. Daniela Lipšica. Situácia sa vie meniť, čiže ja vie... Ako úplne hypoteticky ako koncept si viem predstaviť, že zloženie Národnej rady sa za pochodu tak drasticky zmení, že v nej vznikne vlastne akási nová väčšina. Dajme tomu, že nacistická, fašistická, kresťanistická, akákoľvek, ktorá dokáže vyskladať tú 76. a povie si, že odstránime existujúcu vládu a inštalujeme novú, lebo my sme teraz nová väčšina, ale to asi nie je úplne ešte zatiaľ súčasná situácia, keďže Dostaneme našťastie aj fašistická vec, väčšina je dosť roztrieštená. Dostaneme sa k tomu, ja, ja tu mám k tomu osobitný bod. Ale ja by som si teda vedel Richarda Sulíka predstaviť ako človeka, ktorý sám o sebe on, sám o sebe uverí, že on by mohol byť lídrom tej novej fašistickej väčšiny. O, to si zase myslím, že mu kryudíš. Zostajme v tej rovine, že on vlastne ako keby že odmietal tie predčasné voľby. On, on, lebo ja ešte viem nejak, že s prižmúrenými telesnými otvormi sa rozprávať že teoreticky o tých scenároch, veď aj ústava ich pripúšťa, keď odvoláš vládu, ústava nijako nehovorí o tom, že sa majú konať predčasné voľby, naopak, ona ich vlastne pomerne dosť komplikuje. Takže teoreticky môžu, vzniknúť, môžu nastať rôzne scenáre, ale praktická politika nás učí to, čo som vravel, že to vlastne nevyhnutne vedie k predčasným voľbám. Aj sa to na Slovensku inak nikdy nestalo. Rovnaký príklad máme znám spriazneného Česka s nejakými drobnými výnimkami, ale toto sú skôr akože veľmi neželané alebo neštandardné scenáre. Možno sa k tomu nejako dostaneme. No a tu na navrhovateľ rozpráva. Mne to totiž pripomína tú situáciu, keď odišiel z koalície a začal rozprávať o tom, že oni sú pripravení do tej koalície sa vrátiť, keď odtiaľ Igor Matovič nielenže odíde, ale keď oni sami ho odvolajú. Respektíve povedal, že síce odišli z koalície, ale nie sú proti nej. V zásade niečo také, že to je vlastne želateľný scenár, aby tá koalícia dovládla ideálne s nimi. Toto rozprával po tom, čo podali demisiu. Toto je skutočný centrista niekde medzi koalíciou a opozíciou. To sa niekedy môže stať, ale je to veľmi riskantná hra, ktorú musíš vedieť hrať. Napríklad Boris Koláriu vie hrať pomerne u mne viacero členov z tej e, pomyselnej fašistickej alebo kresťanistickej 76. v parlamente, ktorí sú nominálne v opozícii, ale nejako vedia e, sa pridať aj ku koalícii, tak títo tiež vedia občas, hra, občas hrať, ale nezdá sa mi, že by to vedel hrať Richard Sulík. Takže on je znova v tejto tak situácii. Pri jeho hráčských schopnostiach ja si nemyslím, že by mal hrať čo i len piškvorky. Ja, neviem, či hráva. Naozaj ne, neviem, čo hráva. Myslím, Nemál že hrával by. Squash. Ej, to, tam sa myslím, že nevyužívajú e, tieto... Tam sa asi využívajú hlavne ruky, nohy a oči a tak. To, Predpokladám. to, to nehodnotím. To, v tomto smere s ním nemám žiadnu skúsenosť. Ale pokiaľ to vyžaduje, že zapájanie centrálnej nervovej sústavy nemal by hrať nič. E, teraz budem asi trochu zlomyselný, lebo Pozeral som tú rozpravu parlamentnú, ona beží aj v týchto chvíľach a vystúpil tam aj Juraj Šeliga, náš oblúbený poslanec zvolený za stranu za ľudí a Musím povedať, že tak ako je ten okrídlený vtip, že aj sovietské hodinky dvakrát denne ukazujú presný čas, tak aj Juraj Šeliga dvakrát za funkčné obdobie parlamentu utrafí tak teraz Richardovi Sulíkovi vysvetloval, že nie, naozaj nebude existovať žiadna prezidentská úradnícka vláda, nie, nebude existovať žiadna zrekonštruovaná vláda Eduarda Hegera, ktorá by ešte, nedaj Bože, dostala znova dôveru parlamentu, lebo aj takýto scenár nám vykresľoval Richard Sulík, že jedinou logickou koncovkou odvolania Eduarda Hegera, budú a musia byť predčasné voľby. A v tomto prípade musím povedať, že ja do bodky súhlasím s Jurajom Šeligom. Nestáva sa mi to často, ale v tomto konkrétnom prípade áno. Dokonca je tristné, že to práve včera u Janky Kresankov-Dybakovej v nahrane musel vysvetľovať Boris Koláro, o ktorom by si predpokladal, že bude skôr schopný vysvetľovať, v čom je on expert. To napríklad kurz Bony Československá koruna aby sme nezachádzali do, do tém, o ktorých viem, že sú tebe nepríjemné. On bol schopný normálne polopate vysvetľovať, že tu nehrozí žiadna úradnícka vláda, pretože ona jednoducho nebude mať podporu v parlamente. Parlament ju nechce, keď ju nechce, tak nebude. A nie je možné ju vytvoriť. Ona po 30 dňoch, keď musí predstúpiť pred parlament a požiadať o dôveru, tak padne automaticky. A nikto ju nechce. Jednoducho nie je možné nanútiť parlamentu vládu, ktorú nikto v parlamente nechce. E, potom budeme mať odbočku Milošovi Zemanovi, lebo tento len Zuzana bol... Čaputova naozaj nie je Miloš Zeman a nebude a... používať jeho praktiky. A nechceme si ani želať, aby Zuzana Čaputová bola Milošom Zemanom. My by sme Zeman. niekedy boli radi, keby e, dokázala urobiť aspoň 5% odchýlku od tej stredovej čiary a ona ani to nedokáže. To je to, je to čo jej vyčítame, že je pri veľmi pasívna situáciách, kedy by mohla trošku akože sa zľahka priblížiť k niektorému mantinelu ústavy ona to teda, že notoricky nerobí. Čiže predpokladať o nej, že ponecha vládnuť vládu bez mandátu ústavného, to, to je úplne mimo akejkoľvek predstavivosti a nielen našej, ale aj jej. Čiže to, toto je, myslím, že to je úplne irrelevantná diskusia táto posadnutosť úradníckou vládou. Ja neviem, že či to je úplná tupota, alebo je to len niečo, čím sa snažia mlátiť politických súperov po hlave, že ale fuj, oni chcú úradníckú vládu a nie, nie, my to oni chcú úradníckú vládu. Vieš čo, ono sa to... Uh... Toto mlátenie, akože, že vy chcete úradnícku vládu, ergo nejaký povestný, progresívny e, puč, to už je podľa mňa reakcia na to, že s tým niekto prišiel. To znamená, že je to síce hrozné trepanie, ale oni nie sú zdrojom akože, toho príbehu úradníckej vlády. To by som hľadal niekde inde. A, a to je väčšinou akože to dobré a lepšie Slovensko. Ak si pamätáš, ono sa to asi prvýkrát zjavilo po voľbách 2016, keď sa tu akože ľuďom zdalo, že príšerný parlamentný pad, hej, akože ne nemôže sa nájsť parlamentná väčšina, to sa im zdalo asi tak po dvoch týždňoch, vieš, akože po voľbách, to už sa nám zdalo, že to je úmorne dlhé, vieš, keď sa pozrieš do Nemecka, tam skladajú vládu, že... Pol roka bežne. Presne, že tri mesiace a 6 mesiacov, žiadna doba, že dovtedy vlastne, keď si spomenieš napríklad teraz naposledy, ako dlho ešte uh, vládla Angela Merkelová po voľbách. No ale nám proste už po dvoch týždňoch už nás chytá triažka vieš, pod, že Krista Bohanica treba rýchle niečo vymyslieť, čak je nuda, no tak vtedy vymysleli úradníckú vládu a to sa im zdalo akože geniálne riešenie. veď Takto proste vyklepeme s tým, s tým Robertom Ficom a vlastne aj s tými ostatnými, ktorých nemáme až tak celkom radi, že mne sa zdá, že to je taká slovenská snaha urobiť nejakú skratku. Vieš, že, e, to, že nie... Počkaj, tomu to ja rozumiem, lebo tu bola... E... Česká úradnícka vláda uh, úradníckého premiéra fišera. Uh, Oni boli tri, bola... si Tošovského v roku 1997. Fisherová bola špeciálne, ona bola veľmi populárna, pretože robila presne to, čo tá tzv. úradnická vláda robiť môže, že kurila a svietila. Čiže bolo svetlo a teplo a ľudia zrazu sa cítili komfortne, lebo mali svetlo a teplo. Uh, a vtedy sa tu tak ujalo, že úradnické vlády sú dobré, lebo nikto ľuďom nevysvetľuje, že to de facto nie je vláda. Inak veľmi sa mi ešte páči, k tomuto musím odbočiť, tá neuveriteľne stupidná hláška, že vláda, ktorú nikto nevolil, žiadnu vládu nevolil nikto. Ty mi ale My trochu volíme môj... parlament. Ty, ty mi trochu bereš moje vlastné slova z úst, lebo... <laughs> Včera to bolo, som bol u kolegu Prokopčáka v podcaste, nie predvčerom to bolo v podcaste nášho domovského denníka, kde som, myslím, že už trošku takým fistulovým hlasom, lebo ja sa viem trochu akože rozčuliť sám, tak som presne toto rozprával, že žiadna vláda nie je proste volená, my volíme parlament, ktorému sa potom vláda zodpoveda. A ktorý si tú vládu vlastne sám poskladá z toho, čo má k dispozícii, teda tá časť parlamentu, ktorá dokáže dať 76 hlasov pre tú vládu. Minimálne. A tam môžu byť proste rôzni ľudia. My sme si zvykli na to, že sú to reprezentanti tejto, politických my strán. My aj v tejto vláde máme Veď ta isté. tých tzv. úradníkov. Je, je tam Rástokáčer, je, je tam Karči Hirman, ktorý že absolútne nie je politik, ani má žiadnu politickú ambíciu, nikdy ju nemal a podľa mňa si už teraz striha meter, že kedy toto utrpenie konečne skončí a on sa vráti k svojmu normálnemu životu, ktorý, ktorý je celkom fajn, aby to Myslím, že platí aj pre Borisa ale, aj... ale veď Doležal, konečne... ak sa nemýlim. Nie som si teraz istý, či kandidoval, zdá sa mi, že nie. To, ale doležal neviem, čiže... je trochu špecifický prípad, lebo on ti normálne vyzerá skoro tak, ako keby Boris Kollár, že to ministerstvo dopravy, výstavby a regionálneho rozvoja, sa to tuším, volá plným menom, on ako keby ho že outsourcoval niekomu. Alebo te, ten, te, ako keby ho dal, že do prenajmu, vieš, že toto bude vaše ministerstvo a vy si tam robte, čo chcete, mne zaplatíte nájom a ja neriešim, vy neriešite. Ehm. Dobre, ale, ale áno, ale veď v podstate chcem so povedať, je to tiež taký ten eš áno, ešte, že politický to, typ. Ešte platí pre Ivana Korčoka vlastne rovnako. Vieš, že, že tých ľudí máš veľa, ale toto to je oni úplne sú to irrelevantné. Oni často tí populárnejší ministri práve preto, lebo oni si nenesú žiadnu politickú agendu, ktorá by kohokoľvek nejakým spôsobom dráždila. Možno výnimkou ministerstva zahraničných vecí ale presne no Karči Hermany odborník, ktorý má nejakým spôsobom zabrániť energetickému kolapsu, čo zatiaľ robí ako najlepšie. viac dá sa, že to vie celkom dobre. Uvidíme, aké budú definitívne výsledky. že, čiže, čiže aj rozumiem, že to je taký populárny koncept, že prídu tí úradníci a postarajú sa o to, že sa bude kúriť a svietiť. Keď sa bojíme, že tu bude tmá zima. Tomu rozumiem, ale keď sa týmto ohadzujú politici, to je pre mňa úplne nepochopiteľné. To je, to je tak tak tupe, nekonečne tupe, svedčí o takom absolútnom nepochopení, že pra základov svojho remesla, tých úplne najtriviálnejších, to je ako keby si mal, že šoféra autobusu, ktorý nevie, že autobus nie je konský povoz. No preto si zase treba uvedomiť, že veľa politikov o tom nerozpráva, o tej úradníckej vláde v tom zmysle, že by to vzývali, že by to ponúkali ako nejaké, dokonca až želateľné riešenie. Takých ľudí je naozaj málo. Máme tých, ktorí na to nadávajú. Hej, spomenieme si na, na pána Krajniaka alebo Igora Matoviča a podobne. A, a to je vlastne v poriadku. Sice ten scenár ako taký je absurdný, ale keď ho niekto predkladá, no tak dobre, veď, veď aj my na to vlastne bohujeme. Hej. Teraz, že v tomto sme s nimi na jednej lodi. No a, a tí, ktorí to ponúkajú, no tak tých nie je mnoho. Napadne mi naozaj Richard Sulík je tam ešte niekto ďalší, kto by... Ja pripúšťam, že ešte má nejakých kolegov v klube, lebo ja mám naozaj stále podozrenie, že on sa do tejto sprostej situácie, že navrhuje odvolanie vlády a zároveň hovorí, že nechce predčasné voľby. mňa on sa do toho dostal naozaj kvôli tomu, že tam má nejaké čudné pnutie v klube a že keď dával ten návrh na odvolanie, tak im podľa mňa on nabalákal niečo takéto. Hej, že... Ja tam vidím ešte jeden aspekt. On, veď on je v tomto veľmi dobre čitateľný a veľmi typický, odkedy sa vôbec objavil na politickej scéne, že on vníma štát ako firmu. A dokonca ani nie ako veľkú nadnárodnú korporáciu, takú živnosť. Takú, takú SROčku možno s finančnými poradcami alebo s nejakými tými kryptomesiášmi, hej, že také, vieš, trochu pofiderné, ale je to firma, je, má to svojho majiteľa, ktorý tam o všetkom rozhoduje. On si podľa mňa predstavuje úradníckú vládu ako vládu bielých koní. Že každý si tam trčí svojho nejakého človeka, na ktorom sa dohodnú, ktorý akože nebude mať s tou stranou nič, že oni za ho neponesú žiadnu zodpovednosť, ale bude robiť, čo sa mu povie, lebo však vie, na čo tam išiel a vie, za čo tam išiel, a že by to tak nejak mohli už dopatlať do tých riadnych volieb, už nie sú tak veľmi ďaleko. A tým pádom by sa opäť aj dostal k nejakým zdrojom, ktorými by mohol uspokojiť, povedzme to, menej spokojné krídlo vo svojom poslaneckom klube. Uh, neviem, čo teraz nazývaš zdrojmi, ale ak to, čo napadlo mne, uh, tak mu podľa mňa kryúdíš. Podľa mňa tam je, ako, pre to jeho krídlo je teraz želateľný scénar, aby existovala vlastne akákoľvek vláda uh, v tom zmysle želateľný, že proste budú akože naďalej poslancami a a nebudú nie zodpovednosť za to, že sa niečo udialo. Podľa mňa oni sa desia vlastne tej zodpovednosti do veľkej miery. Okrem toho, že zrejme chcú byť aj trochu ešte poslancami a možno ešte nemajú vybavenú e, svoju budúcnosť, tak potom je tam podľa mňa aj toto, že oni sa vlastne desia toho, že oni urobia nejakú vec a navyše, že ju ako a to možno, tomu môžeme dať nejaký osobitný priestor potom, že to urobia ako keby že, že s ficom a fašistami a vieš, ako sa im nasadzuje táto konská hlava. Takže majú z toho silný pocit diskomfortu takto, ono, zdroje neznamenajú len poslanecké platy, to môže byť rôzne iné funkcie v rôznych iných štruktúrách ano, štátu. To som chcel ešte dopovedať, že sú rôzne akože, tajomnícke miesta a oni majú samozrejme všelijakých známych môžu mať a tak, ktoré treba proste poobsadzovať tie miesta, no a oni môžu mať na porúdzi v vhodné kádre. V tom áno, v tomto zmysle súhlasím. Čiže to... to toto je podľa mňa jeden z aspektov, prečo jemu by sa páčil ten koncept úradníckej vlády. Ja, si ho viem predstaviť, ako si tom videl, že všetko je úplne super, že <coughs> nikto nebude zodpovedný za nič. všetko to na konci hodíme na Čaputovu lebo povieme, že to bola vlastne jej vláda, my sme ju len tak odkývali, aby, aby, aby sme nekazili veci a chlapci budú robiť, každý tam dostane svojho bielého koníka a s tým si tam môže hrať svoje, čo chce a čo potrebuje. Chápem, ale vieš, toto si ja nemyslím, že takto on uvažuje, to naozaj varím z vody, ja som sa s ním o tom nerozprával, môžem sa ho spýtať, možno potom budem múdrejší, ale ja tam naozaj čítam, že prečo dospel k tejto koncovke, tam bude viacero tých prúdov, ktoré sme v zásade už pomenovali. A to je jeden, že on nechce vládu, kde pôsobí Igor Matovič. On vie, že je veľmi nepopulárna. A toto je akože úplne autentické a treba povedať, že aj úplne legitímne. Na druhej strane nechce akože položiť, on netúži teraz aj po predčasných voľbách, zrejme aj preto, že vidí, že on je naozaj v politicky v nie celkom vďačnej situácii a vyvolanie predčasných volieb Uh, už odchod z tej vlády sa podpísal pod prepad preferencií. Podľa mňa nie je ten samotný odchod, ale spôsob, ako odišli a ako ďalej pôsobia. No, nie, že by sme im to neboli povedali. Nie, že by sme im to neboli povedali. Plus to akým spôsobom by teraz dospeli k tým predčasným voľbám. Lebo teraz napríklad, keď už by sa to stalo, tak on už by sa musel konfrontovať s tým, že urobil niečo, čo vlastne nechcel. Vieš, že to už vlastne nemá toto celé nejakú rozumnú, dobrú koncovku. No a plus k tomuto, o čom som rozprával, že tí jeho ľudia, niektorí teda v klube, nie celkom si želajú ukončenie toho funkčného obdobia. Čiže toto celé, keď sa zleje, no tak potom ti vlastne vyjde ten výsledok akože nejakej úradnickej vlády, alebo akože rekonštrukcia napríklad Hegerovej vlády, alebo niečo podobné. Čo sú akože politické absurdity, ale keď si, dáš, keď si zoradiš tieto motívy, tak podľa mňa tá výslednica je táto. Ja by som len pripomenul, že oni jeho poslanecký klub podržal ministra vnútra Mikulca a potom prišli s odvolávaním premiéra, respektive s vyslovením nedôvery premiérovi. To je už samé o sebe tak nekonečne tupé, že my tu možno zbytočne analizujeme niečo, čo je úplne jednoduché, že stačí povedať, že sú proste úplne vytretí. Nerozumejú tomu, čo robia, e, riadia sa viac emóciami ako mozgom. Rozumiem, len sa to snažím akože pochopiť a rozmaniť to nádrobné. Veď môžeš byť tvojimi slovami vytretý a, napriek tomu môže byť užitočné alebo zaujímavé pozrieť sa na to, ako si, akou nešťastnou cestou si sa dostal k tej koncovke. Takže aj pri tom Mikulcovi to je vlastne veľmi podobné ako teraz pri Hegerovi. Oni majú voči nemu výhrady a všetko aj voči tej vláde, kde pôsobí, ale zľakli sa proste z odpovednosti a spôsob, alebo spôsobu, ako by sa dostali k tým dôsledkom. Nechce, napríklad, nechceli mať spoločné že... výhrady s poslancom Borgulom napríklad. Na, a nechceli, mať, e, nechceli hlasovať napríklad <laughs> za návrh smeru alebo tie argumenty, ktoré sú tam uvedené. Vieš, takže hovorím takto, keď to zlejem, tak e, síce je to podľa mňa absurdné a hlúpe, ale aspoň tomu v nejakej miere dúfam rozumiem. No lebo oni sú vlastne nekoaličná strana, ktorá stále nemajú odvahu stať sa opozičnou, pretože keby to bola opozičná strana, tak nemuseli dve sekundy váhať nad tým, že ideme povaliť vládu, ideme do predčasných volie, pretože táto vláda stratila legitimitu a mandát. Veš, lebo... To by bolo bývalo úplne čisté riešenie, ktoré by mu nikto nemohol vytknúť. A niekto by aj, mu to vytýkal, aj, ale dalo by sa pomerne ľahko ubraň. Aj on, ako tie povestné ruské hodinky, mimochodom, oni ukazujú presný čas dvakrát denne len vtedy, keď úplne stoja už keď sa hýbu nejakou rýchlosťou, tak to nemusí výjsť dvakrát denne. Pripúšťam, ale ešte keby išli dozadu, tak by to mohlo výsť viackrát, či už som sa zamotal. To je jedno, prepač. No, na toto... Do, dobre, aj stojace to, hodiny. To je už matematika, ale stojace hodiny, áno. On, tentokrát aj on zafungoval ako tie stojace hodiny, ktoré sa nehnú, ale dvakrát denne, že na, na tisícinu sekundy presne ukazujú čas. Uh, ja som teda naozaj všetkými desiatimi za to, aby túto vládu konečne poslali tam, kam patrí, že na smetisko politických dejín aj s väčšinou toho, čo ju tvorí, lebo e, zostáva veriť, že v tých ďalších voľbách už volíš, bude mať aspoň toľko hochmesu, že nech by tam navolil čokoľvek, tak nič z tohto. Toto želanie sa ti pravdepodobne nesplní. Niečo stále tam zrejme... Vlada by mal mať sny, vieš, už či si ich dokáže splniť. V tomto ja som úplný genderista podľa mňa môžu mať sny muži aj ženy. Môžu, môžu aj mať aj ženy osoby. Ale, ale muži by ich mali mať. Ešte jednu poznámku, kým prejdeme asi už k ďalšej téme. Totiž, keď sa tak strašne huláka nad hovorím, pozeral som to rokovanie parlamentu a tam im proste vyčítali, že a koalícia vyčítala Sulíkovi alebo SAS, že pozrite, s kým proste idete odvolávať vládu, tak ja som si pre istotu, ako bol som si istý, ale aby som mal naozaj gulometnú istotu, tak, tak som si otvoril návrhy na odvolanie vlád Roberta Fica a Petra Pellegriniho alebo členov vlád od roku 2016 do roku 2020 a neveril by si, tá opozícia, kde, bol, kde bolo vtedy Oľano a Ljosenos a ďalšie strany, tak hlasovali väčšinou ako jeden muž za odvolanie ministra vnútra Kaliňáka, za odvolanie e, predsedu vlády Roberta Fica a ďalších a ďalších. To znamená, že aj Igor Matovič, aj Veronika Remišová, aj Eduard Heger hlasovali spoločne s Marianom Kotlebom a Milanom Uhríkom úplne a Milanom Mazurkom. A, a je to úplne logické. Budeme samozrejme. sa opakovať... E... Op opozičných nie partnerov, ostatné opozičné strany si nevyberám. Ja som v opozícii uviazol, zostal, skysol, nedostal som sa do koalície a každý, kto tam skysol spolu so mnou, je tam so mnou, či sa mi to páči alebo nie, či ho mám rád alebo ho nemám rád, vyberám si koaličných partnerov, e, tam som zodpovedný za to, s kým hlasujem a s kým vstupujem do koalície. To by mohla zaznieť výhrada. Do opozície nevstupujem dobrovoľne s opozičnými partnermi. Hovorím, tu by mohla zaznieť výhrada a aj zaznela v uplynulých dňoch, keď Richardovi Sulíkovi, myslím, že aj Milan Krajniak, aj Boris Kolár hovorili, že ale veď vy ste do tej opozície, odiš opozície odišli dobrovoľne. Vy ste boli v koalícii a dobrovoľne ste odišli do opozície. Čo v nejakom technokratickom zmysle akože sedí, ale politicky je to samozrejme že úplná absurdita naozaj Richardovi Sulíkovi a jeho strane bola zo strany napríklad Igora Mátoviča, ale aj iných koaličných partnerov mnohokrát fakticky vyjadrená nedôvera a podľa mňa je vecou aj politickej logiky, ale aj osobnej dôstojnosti proste v takej partii nebyť, keď mi hovoria, že, že my ťa považujeme za idiota, škodnú, nemáš tu čo robiť, spôsobuješ chaos, veď to rozpráva Milan Krajniak napríklad doteraz, aj hey, SAS, že spôsobovali ste tam chaos, tak je vec dôstojnosti odtiaľ odísť. No a ty nemáš kam inam odísť, len do tejto opozície. To, toto by sa dalo Milanovi Krajniakovi vysvetliť veľmi jednoduchým spôsobom, že to, to je presne to, čo som povedal, že ty si koaličných partnerov vyberáš a môžeš sa slobodne rozhodnúť, že s týmito ľuďmi nechceš mať nič spoločné. Dokonca môžeš za jazdy povedať, že zle si ich odhadol a teraz, keď si ich spoznal, sa ich nedotkneš ani trojmetrovou tyčou. Toto povedať o niekom, ako je Igor Matovič, Boris Kolár, či nedaj Bože, Milan Krajniak, je navyše úplne legitimné a zrozumiteľné každému okrem nich samých. E on si nevybral opozíciu, on si vybral nebyť v jednej spoločnosti s týmito ľuďmi, pretože je to strašná hamba a niesie to zo sebou zodpovednosť za, uh, uh, za veci, s ktorými nejaký príčetný človek nechce mať absolútne nič spoločné. Lenže... <kým> to by si musel preraziť cez veľmi hrubý pancier a štít a plamenný meč e, seba hodnotenia Milana Krajniaka. Čiže jemu toto vysvetľovať nemusíme ale divákom a poslucháčom a ďalším. Div a diváčkam a poslucháčkam, poslucháčkam, áno. Pre Presne tak, ja sa to neusúvujem vysvetliť a ani Milanovi Krajniakovi a, a jeho kamarátom, ale presne diváčkama, a a širšiemu auditoriu. A, a tu by som ešte, lebo všetko, čo si povedal, by som podpísal a tam by som ešte doplnil, že a keďže v opozícii si tých partnerov nevyberáš, tak ti tam asi nie je kto vie ako dobre, tak chceš tú situáciu zmeniť čo sa robí predčasnými voľbami a už sme proste pri nevyhnutných politických dôsledkoch. Zdá a keby, sa mi, keby že... si to takto dokázal normálne, že zrátať Richard Sulík... Že možno, že aj on by to potom nakoniec... Možno, možno by to, poch... to bol dávno urobil. No vidíš to, ale tak keď nevieme dopredu, že čo všetko on nechápe, tak sme to možno nemohli dostatočne zrozumiteľne a včas sformulovať a teraz už je možno neskoro, lebo už proste narozprával tie nezmysly. Pri, primárny problém nie je v tom, že my nevieme, čo on všetko nechápe. Primárny problém je, že on sám nevie, čo, všetk čo mu všetkému nerozumie. On je naozaj ten človek, ktorý ešte ani nezačal zisťovať e hranice a potenciál svojej vlastnej nevedomosti. Lebo vieš, to, ve, väčšinou to tak máme, že vieme, že v niečom máme nejaké vedomosti, aspoň aké také, že treba si môžeme dovoliť o tom verejne mudrovať. Potom sú oblasti, o ktorých len mlisto niečo tuším a veľmi radi sa spoliahneme na to, čo povedia iní ľudia, ktorí sú v tej oblasti odborníci. A potom vieme, že čo sú také oblasti života, keďže môžeme príklad ako hej, o ktorom neviem absolútne nič. Richard Sulík je človek, ktorý nemá vedomosť o tom, že by existovalo nejaké pole ľudského poznania, o ktorom on nevie prvé aj posledné. Tu si trochu zlomyselný, ale vidíš, ešte, ešte tam musím jednu poznámku pred tým, ako pôjdeme robiť zle niekomu inému a tuším, že to bude mirokolár. Lebo ešte v jednej veci Richard Sulík prejavil akože hodnú politickú slepotu, lebo keď to už vyzeralo a stále vyzerá, že je veľmi neisté, ako tá vláda dopadne a či ich napríklad e, Tarabovci podržia. Tak sa začali objavovať úvahy, že... Lebo tarabovci si vypýtali, že nemusíme tú vládu položiť, ale dajte nám predčasné voľby. A z nejakých kuloárov e, zaznelo, že koalícia zvažovala, že im ponúkne september 2022. Čo je úplne absurdné. Hej, že to, to nie je to rátal Boris Kolár na prstoch. Že... A rátal to veľmi zle. A absolútne príčerne. Dopoviem za Richarda Sulíka, lebo on sa ako keby že chytil toho septembra a povedal, že no a keď teda, že september, lebo to zaznelo, to je asi písmo sveté, tak to už vlastne nemá ani poriadne význam, lebo aj tak sú uh, o tri mesiace riadne voľby, tak na čo sa vlastne s týmto zdržiavať. A chytil sa toho aj Boris Kolár, ktorý to presne začal akože vypočítavať, že no prvá schôdza bude, aj keby bola akože vyjadrená nedôvera, tak prvá schôdza bude na konci januára a potom musia prejsť dve schôdze na hento a dve na hento a to budeme schvalovať vlastne v apríli. Čo je úplný nezmysel. Schôdze schváľa, zvoláva predseda vlády, alebo teda aj 30 poslancov a oni môže zvolať zajtra, ten návrh na skrátenie, alebo na, na zmenu ústavy, Predsedu ktorý... parlamentu si chcel povedať, lebo ti to budú písať diváčky a poslucháčky, že nie predseda vlády zvoláva... Uh, pardon, pardon, opravujem sa. Aj keď u nás parlament... by to tak aj mohlo byť v podstate, lebo to, my si to predsa zvo... volíme vládu, ale... To zvoláva predseda parlamentu, máme tu inštitút napríklad skráteného legislatívneho konania, kedy sa na žiadne lehoty proste nepozerá... to by hádam neurobili, že pre takúto fatku, aby robili skrátené legislatívne konanie zrobil len pri závažných veciach. No. Čiže ty keď potrebuješ... Ako sú atomovky? Ty keď potrebuješ predčasné voľby, tak to vieš zariadiť naozaj extrémne rýchlo. Počkaj, uh, môj... počkaj, ale Boris Kolár nerozprával o tom, že ako by to mohlo byť, ale o tom, že ako to bude robiť, keď k tomu dôjde. Of. On sa to snažil tak vykresliť, aby sa nám to proste zdalo, že ú, to je proste úmorné a náročné a proste neskáčme mu na to. Akože naozaj nebuďme ako Richard Sully, ktorý proste zachytí termín, že september a teraz začne rozprávať o tom, že prečo je september vlastne, už je to jedno a tým pádom to môže byť aj február. Však nebuďme proste, že mechom udretí teraz toto to, to je... všetko sa dá podľa mňa prijať e, relatívne, že v priebehu dvoch týždňov, keby sa hecli... V... Keďže nemusíme... Si... Ne, nehovoríme, že 48 skú... hodín, lebo je to slovenský parlament. Keď máme skúsenosť, nemusíme si vymýšľať. 11. októbra 2011, ako je notoricky známe, padla vláda Ivety Radičovej. 13. októbra 2011, to je o dva dní, bol schválený euroval a boli schválené predčasné voľby dobre v tomto prípade. Možno, Nie je ústavne mož... čistým spôsobom, ako už dnes vieme. To napríklad nevieme. Ústavný, lebo tu je tiež ďalší mýtus, že my nemôžeme skrátiť, že, že ústavný súd povedal, že parlament si nemôže skrátiť volebné obdobie. Nič také ústavný súd nepovedal. Ústavný súd, keď sa ho prezidentka pýtala na referendum, tak on povedal, že nie, to je sprostosť. A ináč aj to v parlamente je také problematické. A keby Keby niekto podal podanie, Boh vie, čo by sme povedali. Čiže tu je veľmi problematické, či by niekto Dobre, nejaké podanie. Sa, podal. Toto, keď, ako, keď vychádzame z toho, že a v, zvlášť že už v tom súčasnom zložení ten ústavný súd, že úplne nedrísta len tak, že naverím Boha, aby niečo povedal, že, že príjma nejaké kvalifikované Ale... nálezy, tak toto je taký várovný prst od ústavného súdu, že keď si chcete kedykoľvek v budúcnosti skracovať volebné obdobie, láskavo si o tom príjmite ústavný zákon, aby to bolo ústavne čisté a komfortné. E, tomu aj Je viem, to, rozumiem. Ja, ja to beriem ako pomerne záväznú vec pre zákonodarcu. E, ja napríklad nie, ale veď... No, len potom ja, ja by te, som obyčajnejší po, človek. Potom by te ten ústavný súd rýchle prefackal, že aha, ty to neberieš vážne, no tak dobre. Počkaj, nie, ale... nie to by, sa, to, by, sa niekto musel obrátiť so sťažnosťou na ústavný súd, niekto z tých 150 poslancov. To niekto urobí. Uh, to je veľmi neisté. Ty sa napríklad nemôžeš <coughs> spýtať v tej situácii, keď padne politická dohoda na tom, že treba predčasné voľby. Tá politická dohoda je väčšinou naozaj, že veľmi, veľmi, veľmi ja káram, kviem, že niekomu bude za tým o tom dostatočne ľúto, aby, že aj keby to trvalo dlho a aj keby to už vecne nič nezmenilo, aby si aspoň vytvoril právny základ na to, že jednoho nebude žalovať Slovenskú republiku a svoju ušlu poslaneckú mzdu. Nemyslím si to, ale keby aj opäť máme proste príklad e skúsenosť z roku 2011, lebo oni potom, čo odvolali tú vládu Ivety Radičovej, nevedeli celkom, čo ďalej. Tam bola totiž taká, že ústavná trochu diera... Oni ju že... tiež neodvolali, to bolo hlasovanie spojené s hlasovaním o dôvere. Čo je odvolanie vlády? Dôveru, no to je, to je odvolanie vlády. V zmysle... Nevysloviť v tom, to dôveru padlo... a vysloviť nedôveru sú... Je úplne to isté. Nie, v technických dôsledkoch možno áno, ale je to, je, je to niečo iné. Je to hlasovanie o dôvere, bodka jej bola vyslovená nedôvera. Alebo do, dobre, nedostala dôveru. Nedostala ona, ona, dôveru ona požiadala dôveru. dobre a dôsledky sú rovnaké. A vtedy zistili, že tam majú proste dieru, že asi by mal prezident Gašparovič vymenovať nejakú novú vládu. A to, to sa vlastne ani jednej strane až tak moc nepáčilo, že asi tí, čo tam ešte boli, tak chceli ešte trochu vládnuť. A Robert Fico vlastne tiež chcel, aby oni vládli ešte do volieb a kúrili a svietili. Takže potrebovali prijať zmenu ústavy. Vo štvrtok boli uh, bol prijatý zákon o skrátení volebného obdobia. To bolo toho 13. oktobra a 14. oktobra, teda keď už vedeli, že majú problém, alebo to bolo týždeň, na to nie som si teraz istý, ale myslím, že to bol ten prvý deň. Prišiel do, prišla do parlamentu novela ústavy, písali ju, myslím, niekedy v noci Rado Procházka, a ešte v priebehu toho dňa bola novela ústavy schválená proste v troch čítaniach, pretože niekedy na obec zasadla vláda, schválila skrátené konanie. No, ideme proste do detajlov, ale keď budú chcieť toto celé bez problémov absolvujú maximálne do týždňa. A to hovorím, že maximálne. A nebudeš veriť tomu, že kto vtedy predsedal Národnej rade? Teda ty budeš, ale diváci a poslucháči a divačky a poslucháčky. Že vtedy predsedal Národnej zrade Richard Sulík. Vieš čo, niekto sa... Ktorý mi... si to tak mohol pamätať, že aký to malo priebeh, keď povalil vládu. On si to podľa mňa pamätá, ale neviem, že, že či si napríklad teraz želá spomínať si na to. Vieš, on si vlastne teraz z nejakých tajomných dôvodov želá, a, aby sa asi, že nedalo skrátiť volebné obdobie, ale, alebo aby to nemalo zmysel. Ja celkom nerozumiem tomu, prečo. Nejaké dôvody sme skúšali nájsť, ale proste tiež sa nás snaží trochu obalamutiť, tak ja len vravím, že nenechajme sa. Keď v tomto zmysle ja mám rád e, staré citáty, tak ja si občas spomeniem na Tibora Cabaja, to bol taký poslanec za HZDS. A keď sme boli v parlamente na návšteve ešte ako študent prestížnej fakulty politických vied a medzinárodných vzťahov, tak nám povedal taký frk, že viete, ja vravím, že parlament môže robiť všetko okrem detí. Je to taký svojský humor, akože z dielne HZDS, ale v zásade to sedí, že tam, keď chcú, tým, že je to aj ústavodarca, oni, keď sa hecnú, tak naozaj urobia za 3 dní úplne čokoľvek. To znamená, že aj teraz, keby bola politická nevyhnutnosť a opozičné strany sa majú usilovať, aby vznikla taká politická nevyhnutnosť, tak to proste spravia. Uh používať termín politická nevyhnutnosť v súvislosti so súčasnou vládnúcou garnitúrou je podľa mňa, že úplný že nezmysel, že nonsens, bla, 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 ako naozaj zabudni. On, oni, oni ten termín Nepoznajú, ne, oni nespoznajú ani politickú nevyhnutnosť, ani, ani keď im padne na hlavu a zasype ich. To som to povedal, že však nemusia poznať výraz politická nevyhnutnosť, ale ten, ten samotný on, fenomén, on ani existuje ani ako aj ja. Dôsledky vieš, vieš, ani dôsledky, nedokážu rozoznať. Ani, ani vidíš, si dolší. možno nepoznali, akože že gravitačný zákon, ale on sa na nich vzťahoval, vieš, to je takisto v politike, nemusíš poznať politické zákony, ale oni si ťa som si až donedávna myslel, nájdu. Áno, rozumiem, kromaňovne stež, keď zakopol, tak spadol na papulu, ale títo, keď zakopnú a spadnú na, na papulu, oni si neuvedomia, že to je gravitácia, oni budú hovoriť, že planéta nás poboskala. Na pery. E, to, čo s, nám vypadáva z úst, nie sú zuby a krv, to je e, prejav nášho nadšenia a akokoľvek, ste, ne, ne, oni, naozaj, oni nevnímajú realitu vôbec. Žiadna spätná väzba, žiaden kontakt s realitou, žia, ži, žiadne nejaké realistické sebahodnotenie. Všetký počúva, že Eduarda Hegera rozprávať o tom, ako oni tu dobre zvládli všetky krízy a rozmýšľa, že či on funguje naozaj v alternatívnom vesmíre, či žije v tej istej realite ako ty, či, či vládne pri ňom, pri tej ňom istej vláde, viem. ktorá vládne... Teda, či šéfuje tej istej vláde, ktorá vládne tebe? Pri ňom viem, že žije v alternatívnom vesmíre, lebo toto to je prirodzená psychologická reakcia. Predpokladám na to, keď si proste je rukojemník a si proste uväznený, tak na to máme aj výrazy. Vieš, že štokholmský syndrom a celé si tak nejak maluje, že vlastne ono to nie je také zlé. No tak aj Eduard Heger, veď to musí byť strašná záťaž na psychiku, keby naozaj pravdivými slovami úprimne si sám sebe opísal v situáciu, v akej sa nachádza. Vieš, že robí vlastne politického sluhu ja sa nebojím povedať, akože ak už nie je zločincom, tak mimoriadne nezodpovedným, a zlým ľuďom, akokoľvek je to proste infantilné slovo, a že on ich udržiava vo funkciách, on im to všetko umožňuje, on to politicky krie. No toto si nechceš ty. A že rozbijajú štát naozaj na cimpr, campr že správajú ako... Ja nechcem používať vulgarizmy, ale proste, že nemajú vkus, chochmes a také veci a, a zároveň ty rozprávaš o kultúre úcty, ja si, ja si to myslím, proste nechceš že... niesť, no tak si vymyslíš nejaký alternatívny vesmír. Ak poznám človeka, ktorý si toto všetko môže pokojne pripustiť, je to Edward Heger, pretože on je a to, to vieme naozaj, toto asi môžeme brať ako nespochybniteľný fakt, že on je naozaj úprimne hlboko veriaci kresťan. To znamená, že pre ňoho je samovražda absolútne nepriateľný spôsob riešenia akéhokoľvek problému a to znamená, že on si toto všetko môže smelo pripustiť. Ktokoľvek iný, keby si toto všetko pripustil, možno by mu neostávalo iné dôstojné riešenie, ako vypýtať si revolver a 5 minút súkromia, ako za starých čias Prvej republiky. Ale Eduardovi Hegerovi toto nehrozí. On je v tomto slobodný človek. On sa môže postaviť pred zrkadlo a povedať Edo, za toto všetko ty môžeš toto jedného dňa budeš musieť svojmu stvoriteľovi vysvetľovať všetku tú mizériu, čo ste spôsobili 5,5 miliónom ľudí v nejakej krajine. Ja by som tu len použil disclaimer, že ja by som sa aj v tomto kontexte zmieňoval len o politickej samovražde a politickom, teda ukončení svojho politického života. V tomto ja som miernejší vo výrazoch. A už prejdeme teda na, na robenie asi zle Miroslavovi Kolárovi? Miroslav Kolár, ja mu ani nechcem robiť Chceš. zle, lebo veď on si už urobil tak zle, že my, my mu už nevieme horšie ublížiť vlastne. Ja si technicky podotknem, že ide o poslanca zvoleného na kandidátke za ľudí, ktorí ako jeden z prvých veľmi rozumne precitol a napríklad odmietol podpísať koaličnú zmluvu a zúčastňovať sa vtedy na tej šaškárni a relatívne skoro z koalície odišiel, lebo povedal, že to bolo, myslím, že bol ešte predsedom vlády Igor Matovič povedal, že toto je jednoducho neúnosné a takto sa vykonávať politika nesmie s čím absolútne súhlasím. On bol tuším aj primátorom nie si čoho ešte donedávna bol niečo, kde si tým... čoho si bol primátorom Holohovca dokonca konca dvakrát. Ne ne Nedávno ním nechce, nechcel, nechcel som ublížiť nejakému mestu, že by som povedal nesprávne mesto. A on, on teda zažil naozaj naplno to, že a toto by mal osobitne brať na zretel práve Eduard Heger, keď si myslí, že vláda nejak zvládala krízy, že vlastne všetko zostalo na samozprávach a čo si samozprávy nevyriešili počas covidu, to nebolo. Ľudia by boli na tom, akože aj, aj tak ich zbytočne zomrelo veľmi veľa, ale bolo by ich pravdepodobne zomrelo ešte viac nebyť samozpráv. Čiže on vtedy naozaj veľmi triezvo zhodnotil, že s týmto nechcem mať nič spoločné a, a opustil uh, stranu A úplne bez legitímne. <laughs> Nielen legitímne, ale tu podľa mňa nemalo iné čestné riešenie. Ktokoľvek, kto tam zostal, si sám pred sebou môže myslieť, že je čestný človek, ale nikto zvonku si o jeho osobnej integrite veľa myslieť nebude. V tomto ja som o niečo veľkorysejší. Ja viem pochopiť, že tvorba akejkoľvek politickej väčšiny je veľmi náročná a zvlášť keď ju rozbiješ, tak je ešte ťažšie proste vrátiť sa k nejakej inej. To znamená, že preto odchody viem prečo sú náročné. A, a prečo niekto je oveľa zdržanlivejší, ako by som napríklad ja bol. V politike naozaj si povinný. No, povinný. Očakáva sa, že, že budeš schopný zniesť oveľa viacej ako v občianskom živote. To je úplne je úplne... Ty osobne áno, ale stále by si sa mal držať e, toho, na čo si dostalo od voliča, na čo si si vypýtal od voliča mandát. Tak, e, no a tá interpretácia je rôzna. To znamená, že SAS dospela no, k poznaniu, že, že toto už je mimo mandát To potom rámca závisí od toho, že inokedy. akú máš flexibilnú chrbticu, tak veľmi sa dokážeš ohnúť. E, ale dobre, teda Miroslav Kola rodišiel z úplne legitimných dôvodov a teraz, čujeme, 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 ale to vyzerá tak, že to dá narátať už nejakých 75 poslancov, ktorí... Je to naozaj veľmi tesné. To je, to, je to veľmi obvore. tesné a je možné teda, že práve jeho bude ten 76. hlas, ktorý rozhodne o existencii alebo neexistencii tejto súčasnej vlády, prepitujem. Ťažko to nazývať vládou, ale dobre, je to formálne, je to stále vláda. To by som, ja by som aj bol celkom rád, že charakterný človek, ktorý včas rozoznal, že toto je skutočné zlo, ktoré nie je o nič menšie zlo ako to druhé zlo, proti ktorému akože išlo bojovať. Ale on, on ani nemá toľko chochmesu, aby povedal, že, že aby sa aspoň tváril záhadne že zatiaľ by som na túto otázku nechcel odpovedať, rozhodnem sa tesne pred hlasovaním, pretože je to veľmi komplexná otázka, sa mne nemám jasno, nie? On povie, že v sobotu má s ním naša strana spolu. ktorá má preferencie, kde si pod úrovňou štatistickej chyby volebné. Mimo parlamentná strana, ktorá politicky prestala existovať a už nikdy existovať nebude. A on sa chce riadiť rozhodnutím jej snemu, že ako bude hlasovať o existencii tejto vlády. Že to je teda tak absurdné, že on vlastne v jednom kole tromfol od Sulíka cez všelijaké krajniaky a koláre až po Igora Matoviča vlastne v tomto bode. V tomu podľa mňa zase... Akože v nepochopení demokracie podľa mňa naozaj, že úplne, že totálne prevalcoval hraciu plochu tento človek. Vieš čo, myslím si, že tu sme na pôde, kde si budeme aj pomerne málo rozumieť s veľkou časťou diváčok a poslucháčok, lebo je to pomerne ťažké zrozumiteľne vysvetliť, čo nám na tom vlastne prekáža. Ja musím povedať, disclaimer, že ja som ešte navyše aj volil stranu za ľudí, dokonca som krúškoval osobne aj Miroslava Kolára, takže berem to trochu ako keby osobne a skúsim vysvetliť, čo mi na tom prekáža. Mne vôbec neprekáža, že odišiel z tej strany, vôbec vlastne by mi aj neprekážalo, no neprekážalo. Viem pochopiť, prečo by nehlasoval za odchod tej vlády, ale rovnako dobre vlastne by som ho aj povzbudzoval, aby, aby tú vládu odvolal, ale má sa odvolávať buď na svoje svedomie, asi v prvom rade, alebo potom na, na vôľu záujmy svojich voličov. On samozrejme nevie presne, ktorí to sú a, a čo presne si myslia, ale môže mať zhruba nejakú predstavu, aké majú hodnoty, čo si želajú a on proste urobí nejakú rozumovú a citovú syntézu a politickú a dospieje k nejakému rozhodnutiu. To je všetko úplne v poriadku a je vlastne jedno, aké to rozhodnutie bude. No, jedno, rozumieme si. Ale keď povie, že sa na to spýta nejakej inej strany, že spolu, vieš, tu je navyše tá špecifikum, lebo veľa ľudí spomína, že a čo napríklad Pele, Peter Pellegrini a jeho hlas, hej, môžeme to potom nejak rozobrať, ale tu na chcem počiarknúť, že strana spolu, síce s nejakou inou stranou, ešte PS, v koalícii, oni kandidovali do parlamentu. To znamená, že tí občania, ktorí chceli dať mandát tým stranám, aby rozhodovali o parlamentnej politike, tak to urobili. My, ktorí sme tú stranu nevolili, sme nechceli, aby tie strany, alebo teda chceli sme to menej ako v prípade iných poslancov, aby rozhodovali o tom, ako bude vyzerať parlamentná politika. A teraz on hovorí, že on sa zodpovedá strane a teda možno aj voličom spolu. A a nie? To je to je úplná absurdita, že kde je potom ten môj hlas, že komu koho som ja mal teda vlastne voliť, alebo že kto mňa zastupuje. Mohol si voliť spolu a dnes by si mal svojho zástupcu v parlamente, vidíš, vidíš. Akože ja som e, a to bol si bol politický komentátor. Ja, ja tom ešte nejakých mám samozrejme, ja aj ako občan teda. Ja by som to zjednodušil na tú neakademickú úroveň, proste Miro Kolár v, v Lohovci vyskočil na volebný vehikel prezidenta Kisku. Čo je v poriadku. Doredikal sa na ňom do parlamentu. Tam potom z neho zoskočil. Čo je stále v poriadku. E, utekal pozbierať zhnité, zhrdzavené trúbky volebného vehikla, ktorý sa Miroslavovi Beblavemu rozsýpal tesne pred bránami parlamentu. Aj to sa smie? Aj to sa smie, áno. Momentálne ich takto drží v ruke a si a hovorí, že tu z týchto hrdzavých oných on ide vyveštiť, že či táto vláda má pokračovať alebo nie. To je tak absurdné, tak neskutočne, že aj neférové samozrejme, že, ne, podľaľa, že politicky amorálne, bezcharakterné, tupé, že tento človek by už naozaj nemal byť ani obecným poslancom v hlohovci v budúcnosti. Závisí samozrejme od jeho voličov, že koľko sú toho schopní akceptovať. Ale u mňa je toto, že... Fú, že ak, lebo možno by som mu to odpustil, keby bol, že z republiky. Alebo zo strany vlastnej. Tam, tam tieto veci očakávaš. Je tam nejaká úroveň intelektuálna, etická, morálna, politická hnedý plankton, tam je, to, tam je to v pohode, tam to neriešiš, tam by si si to ani nevšimol. Ale toto bol človek, ktorý sa naozaj tváril, že on je teda e, za lepšo ľudí. E, prepitujem, konzervatívna strana, lebo tak sa oni chceli definovať, keď kandidovali do parlamentu, to vtedy oznámil Roman Krpelan, že my sa budeme profilovať ako konzervatívna strana. A urobí toto, to je... Vieš, jednoducho, je obrovský rozdiel, či stretneš v zlom nevestinci trikrát trestaného recidivistu alebo arcibiskupa. Uf, vieš čo, v tomto... Skúsim to v dvoch rovinách. Tá jedna je, že podľa mňa... Alebo ja nie som taký príkry ako ty. Nevnímam to až tak dramaticky. Považujem to za, za problém, prekáža mi to. Aj, aj, sem, aj by som... Inštinktívne cítim, že to je proste proti nejakým zásadám, ale ťažko sa mi tie zásady vysvetľujú a mám nejaký, po, nejaký, nejaký typ pochopenia, vlastne pre ňo aj pre občanov, že tomu, že nerozumejú. Lebo my sme si tu vlastne na toto žonglovanie s mandátmi úplne zvykli. Vie? Že tu je vlastne normálne, že Richard Sulík to myslím normalizoval, keď hm, si vypýtal mandát do, do slovenského parlamentu a potom do európskeho parlamentu akože nenaplní ako líder proste kandidátky SAS, to bolo ešte v rokoch 2012 a 2014, rozprávam o tom období, čo ešte viem nejako pochopiť, že dobre, tak si to rozmyslel a ideš do Európarlamentu. A potom v roku 2016 znova kandidoval do Slovenského parlamentu, to znamená, že by nechal proste vypršať, proste vyhodil do luftu tie hlasy, ktoré on dostal do Európskeho parlamentu, ktoré si vypýtal, takže kandidoval do Slovenského parlamentu, tam zistil, že koalíciu nezostaví, dobre, tak tie hlasy, ktoré dostal do Európskeho parlamentu tie si podržal ten mandát, A zase ako líder kandidátky do Národného parlamentu v roku 2016 akože že nechal ten mandát vlastne akože vyhodil ho do luftu a, a to sa ťažko vysvetľuje, ľuďom to neprekáža, ja, ja to považujem za skoro za zločin voči zástupiteľskej demokracii, no, lebo to naozaj, že nie je ľuďom, veľa dôležitejších vecí, dopoviem ľuďom to, tu neprekáža ako, vôbec Dopoviem, nič. to som povedal, ne, nemáme tu proste úctu k tomu, k tomu mandátu, že aká to je, aké je to dôležité? tá väzba medzi voličom a to zodpovedanie sa voličovi. Vieš, že to nie, lebo tu sa ako keby veľakrát aj klieska, keď niekto akože odíde z parlamentu alebo vzdá sa. Niekedy sú na to dôvody, ale inokedy je vlastne tvoja povinnosť ten, ten mandát naplňať. Ty si to vyčítaš. Musím toto povedať. Voliči ti dali tie hlasy, nejakú dôveru do teba vložili a ty to proste, že hodíš do koša, to sa nesmie. Máš kryštál, dobra, si ho na budúce Tejto nechaj mám. v réžii. Čo, čo tu rozprávaš, že ľuďom prekáža, neprekáže? Čo môže na Slovensku ľuďom prekážať, keď máš v parlamente to, čo tam sedí dnes? Vidíš, a to je druhá rovina, Veď to ktorú som... To nie je invázia mimozemšťanov, to sú naši som... ľudia, my sme ich tam poslali, my sme im dali moc do rúk, že Boris Kolár, Igor Matovič... Robert Fico. Dobre, nejakých náckov už medzi tým normálne všeobecné trestné súdy, že povyberali, ale tiež ich tam posadili. O čom my tu hovoríme? Jasné, že im môže byť úplne jedno, čo si myslí volič, lebo volič si nemyslí vôbec nič. Volič nemyslí. Podľa mňa volič si niečo myslí a ak aj náhodou trochu menej, tak má nejaké záujmy. A podľa mňa a ty máš zodpovednosť voči tomu voličovi ako, ako poslanec, alebo teda človek, ktorý si vypýtal mandát. Máš zodpovednosť voči tomu voličovi a voči tomu mandátu a podľa toho sa proste musíš správať. A ešte jednu vec som tu chcel dopovedať, že a keď si totiž komentoval to, že aké je zloženie parlamentu a tak a, a čo tam kto stvára, tu si zasa myslím, že, že mali by sme v prvom rade kritizovať alebo vyjadrovať sa, že k svojim poslancom, vieš, že, že ktorí teba zastupujú. Samozrejme, že keď je nejaký exces alebo, alebo tak, tak samozrejme, že vyčítaš aj niekomu inému. Môžeš samozrejme komentovať ich politickú činnosť. Ja si myslím, že mám právo vyčítať ktorémukoľvek poslancovi čokoľvek, pretože stále je to poslane Národnej rady a rozhoduje o pravidlách, podľa ktorých ja musím žiť. Ťažko sa mi to formuluje, že čo mám na mysli to vyčítať. Samozrejme, že keď tam poschvalujú blbosti, tak, alebo proste sa nejakým spôsobom páchajú zlo, tak samozrejme my všetci občania máme právo im čokoľvek vyčítať. Ale že konkrétne, keď sa bavím napríklad o Mirovi Kolárovi, že akým spôsobom naplňa svoj mandát a a zodpoveda alebo cíti zodpovednosť voči svojim voličom, tak myslím si, že tam v prvom rade akože majú zaznievať výhrady akože jeho voličov, alebo že, že nad tie sa má v prvom rade prihliadať, že, že čo ja budem čo rozprávať, že, že mazurekovci, alebo neviem kto, že akým spôsobom neplnia agendu svojich voličov, tak to nech posúdia oni, hej. No ja ani dnes nie sú v pozícii, aby plnili akúkoľvek agendu, čiže tam ne nemáš no, tak tomu môžeš aj skritizovať. Ako napríklad niekomu nadávaš, ako za niečo hlasuješ, či chodíš alebo nechodíš do parlamentu v zmysle napríklad, že sa podielaš na obštrukciách, Čiže máš nejaké možnosti ako niečo robiť. Každý verejný činiteľ je kritizovateľný a máš právo ho kritizovať. A, a stále nerozumiem. Skúsim to takto, že keď sme sa tu stiažovali na Veroniku Remišovu a podobne, ktorá vyčítala opozícii, že akože nechodí do práce, keď akože obštruuje a tak a Škaredo sa na nich dívala a kývala prstom, tak myslím si, že vtedy sme sa tu zhodli, že to nemá čo posudzovať Veronika Remišová. Hej, že to majú posudzovať uh, ich voliči aj ako Veronika Remišová, aj v tom zmysle, že to už je absurdné, aby to členka vlády... To posudzovali. To je niečo zasa iné, hej. Asi si nerozumieme, ale beriem to na seba, že, neviem to asi dosť dobre vysvetliť, čo mám na mysli. Pre mňa je každopádne definitívne tu totiž to nejaká že ilúzorná legitimita tejto vlády stála na takých dvoch pseudoargumentoch alebo teda jednom pseudoargumente, jednom veľmi naivnom argumente. Pseudoargument bol, že lebo táto vláda rozviadala policii ruky. Čiže teda, že úplná sprostosť. V skutočnosti to bolo tak, že po vražde Jana a Martiny vznikol obrovský verejný tlak. Vláda Roberta Fica ako taká padla, nahradila ho vláda Petra Pellegriniho v tej vláde pod tým obrovským verejným tlakom nikto nemal odvahu zdvihnúť telefón a zavolať nejakému policajtovi alebo prokurátorovi, že nechaj ho tak, lebo to je náš človek. Vtedy naozaj sa odbrzdili orgány činné v trestnom konaní, mohli začať konečne robiť svoju prácu a ju robili a za to krátke obdobie dosiahli úžasné výsledky. Potom prišli ďalšie parlamentné voľby a ten tlak sa znova obnovil. Bol to tlak z inej strany, a niekedy aj smerovaný mierne iným smerom, ale je to opäť tlak na justičné orgány, na policiu, na každého, koho sa to týka. Veľmi kriklavým prípadom kauza Vladimír Pčolinsky. Je ich viac. Jednoducho táto mosenská garnitúra policiu neodbrzdila, ona ju znova zabrzdila. Čiže toto u mňa vôbec nefunguje ako argument. Boj proti mafii s Borisom Kolárom, ktorý má viac verejne známych súkromných fotiek s vyberanými gaunermi, ako všetci ostatní politici dohromady, dokonca možno, že ani neverejných nemajú toľko dohromady ako on, tých verejne známych. Naozaj, to, to, je, to je výsmech, to, to už z nás naozaj robia, že... že že chrúňou, idiotov, blbcov, keď nám toto vysvetľujú, že oni tu prišli holými rukami bojovať proti mafii. Nie, takto boj proti mafii a korupcii nevyzerá. Táto vláda v podstate je úplne rovnako mafia friendly, ako boli všetky pred ňou. Uh, ale stále zostával druhý argument, taký ten, že trikrát naivný, ale ako tak akceptovateľný, kým sa to v praktickej rovine nejak realizovalo. A to bolo, že zahranično-politické ukotvenie Slovenskej republiky, že, že, aspoň vieme, že patríme do NATO, vieme, že sme Európska únia, vieme, že Rusko je náš nepriateľ, ktorý keby mohol tak nás zničí, vieme, že musíme pomôcť Ukrajincom, pretože keď padnú oni, my sme hneď ďalší na rade. V tomto sme mali jasno. Ale... Zdánlivo, lebo v skutočnosti tu išlo hlavne o to, že Igora Matoviča zahraničná politika nikdy veľmi nezaujímala. To znamená, že ju nemohli ju až tak veľmi pokiaľať. On jej nerozumie. A v tom, toto majú s Robertom Ficom spoločné, a nie len toto, ale toto výrazne, že oni sa necítia komfortne v zahraničí. Oni, oni cítia tú slamu, ktorá im trčí stopánok. A oni majú ten pocit, že tam všetci pozerajú cez prsty a oni sa potom tak, aj tak sedlácky správajú na tých medzinárodných fórach a keďže sa oni v tej svojej vnútornej neistote správajú sedlácky, tak sa k nim potom aj tí ostatní partnery správajú trošku tak blahosklonne. Sa tým cítia ponížený, urazení. no nechodia tam, lebo im to nie je príjemné, čiže väčšinou zahraničnú politiku na Slovensku robí minister zahraničných vecí a všetci sú vďační, že ju robí ona, nemusia oni. Ale v skutočnosti táto súčasná verchuška, že mentálne, ideologicky, má oveľa bližšie k Robertovi Ficovi ako, ako k Rasislavovi Káčerovi. To záleží to, to asi, si, čo to máš si, máš na mysli pod akože Borisa Kolára a Igora Matoviča trebárs? Napríklad myslím si, že aj v modlitevnom krúžku Eduarda Hegera majú ideovo o mnoho bližšie k východu ako k západu, keby si sa tak ako, keby si, si urobil malý priesun. Kresťanisti naozaj viac inklinujú na východ ako na západ, pretože sekulárny štát je pre nich naozaj že ultimátne zlo. Gejropa, e, gender ideológia, všetky tieto nezmysly. Nevšetci to hovoria náhlas. Niektorí krajiny áno, e, iný nie. Tu, tu sa musím ozvať. To, že máš výhradu voči tomuto, neznamená, že tá výhrada bude dostatočne silná na to, aby, si sa prost, aby prevážila ten tvoj e, sklon. Ak teraz a necháš to hovoriť mňa. E, pre mňa je fascinujúce, že Peter Siarto, minister zahraničných vecí Maďarska, je momentálne... V celom západnom svete naozaj personálnom non grata e, strpia ho tam, kde je jeho prítomnosť protokolárne nevyhnutná alebo z nastavenia európskych pravidel, že ministri zahraničných vecí musia byť prítomní a treba musia o niečom hlasovať alebo rozhodnúť spoločne, jednomyselne. Tam ho tolerujú. <kým> Inak sa s ním naozaj nejaký príčetný, civilizovaný západný politik nestretne, nepríjme ho a nebude s ním vecne o ničom, ničom rokovať. E, prijať Petra Siar to je to isté, lebo ho pozvať, ako pozvať Sergeja Lavrova, ministra Putinovho, ministra zahraničných vecí. To sa dnes rovná jedna ku jednej. Maďarsko opakovane zablokovalo v Európskej Unie napríklad, že finančnú pomoc pre Ukrajinu. Normálne to vetovali na tvrdo. Bola pripravená, ale nedá sa, lebo treba jednomyselné rozhodnutie a Maďari povedali nie. A tento Pieter Siartu, ktorý, pozor, to, že niekto je gauner, neznamená, že je hlúpak, on nie je hlúpák a pre mňa je tristé, že on číta slovenskú politiku oveľa lepšie ako 99,9% Slovákov. Takže, prišiel na Slovensko, stretol sa s ním Igor Matovič, mali spolurokovanie, pretože Maďari takto ešte pre menej zorientovaných. Európska komisia plánuje zablokovať 7,5 miliardy e, fondov pre Maďarsko, pokiaľ Maďarsko nepríjme aspoň nejaké formálne priateľné záruky, že ich nerozkradnú ako obvykle hneď ako dorazia do Maďarska. A Igor Matovič už tak takne naznačil, že on by toto aj mohol vetovať. Oh, veľmi tak. Vypýtal si taký mandát a od pot, Európskeho a výboru, potom, ktorý by mu v tom nezabránil. A potom sa stretol so CR-tom a po ňom sa stretol so CR-tom Robert Fico. V CR-to si na Slovensku naob, naozaj obchádza svojich potenciálnych partnerov. A potom tu ešte sú tie kadejaké úplne že šialené, naozaj že už také, že fašisticko-kresťanistické až okrajovo neonacistické, také tie think tanky a veľké konferencie v Budapešti, kde, kde pozývajú ľudia ako Milan Krajniak a túto scénu, že oni, Orbán presne vie, kto sú jeho spojenci na Slovensku. A to sú presne títo ľudia, ktorí sú, že oni zdánlivo sú ako keby, že koalícia, opozícia, oni sa medzi sebou naozaj autenticky nenávidia, ale nie preto, lebo oni sú nejakí, že ideologicky súperi oni sú úplne normálni konkurenti. Ty chápeš, máš štyri gengy, všetky štyri predávajú heroín na tom istom území, konzumentov je len obmedzený počet, keď chceš ovládnuť územie, musíš ostatným podrezať krky. Môžem? Vám k tomu Pár poznámok. V niektorých ti dám zápravdu, lebo presne to stretnutie s Igorom Matovičom, ja, ja nerozumiem, že čo je to za, za protokolárne, že aký to je format. Hej. Igor Matovič je minister financí, pán Siarto to je minister zahraničných vecí a zároveň, ak sa nemýlim, aj minister hospodárstva ale teda minister financií nie a aj akože neviem, čo tam má, že, o čom on rokovať s našim ministrom financí. Plus na tom stretnutí tam boli akože, že maďarskí poslanci parlamentu z klubu Olian. To znamená, že tam bol samozrejme náš najobľúbenejší poslanec. Dimeši, Gábor A čo ma celkom Grendel. nemilo, prekvapilo, že Gábor Grandal už tiež. Vieš, že oni tam úplne urobili... zlomila chrbtica. O no, ja som si o ňom nikdy nič zvlášť dobré nemyslel, takže to beriem ako proste, že fakt, že takto sa to deje. A, a tam akože Igor Matovič rozprával o tom, aj taký štatút k tomu napísal, že o, my Maďari sme sa tu stretli so Siartom a ja na to pozerám, že to, to, to čo je za nehoráznosť, a ten CR to presne, takto si obišiel to Slovensko a potom bol ešte na tlačovke uh, s Káčerom a teda s tými ďalšími ministrami zahraničných vecí, kde, si, kde sa vlastne vysmial kompletne celej našej diplomácii, lebo tam Káčer akože, uh, celkom nediplomaticky formuloval výhrady voči tomu, že CR to sa stretol uh, s Ficom a ten CR toho tam, nechcem používať naozaj nejaké explicitné slova, ale dal mu jasne najavo, že má že ho jeho výhrady vôbec nezaujímajú a že on si bude na Slovensku robiť takú politiku, akú považuje za vhodné a má na tú na to iných partnerov a že on vlastne Rastislava Káčera na to nepotrebuje. V tomto myslím si, že máme asi zhodu. Potom ja to ale ešte stále nepovažujem za ako keby otočenie alebo že negáciu slovenskej zahraničnej politiky, že naozaj stále platí, že napríklad vo vzťahu k pri najmenšom NATO a aj Európskej únii sa správame rozumne a korektne. Stále sme ešte nevetovali tie sankcie voči Polsku. To isté platí pre Ukrajinu. Jaroslav Nať nie je môj najobľúbenejší... Maďarsku. Prepač. Maďarsku, Maďarsku prepač. Som nejaký pomýlený. dnes. Jaroslav Nať si včera v Kieve prebral rád Jaroslava Múdreho, ak sa nemýlim, druhej triedy. Čo ja, som... ja mám proti voči Naďovi veľa výhrad, ale... Ten rád dostal zaslúženie, Vieš, že v tomto smere naozaj tá vláda vyvíja dostatočne dobrú ja politiku? Ja som mal dokonca taký pocit, že ten rýchly výlet do Kieva mal ten účel, že uistiť prezidenta Zalenského, že napriek spanilej jazde Petra je 5 na Slovensku. Aj keď tak si aj mysle... zatiaľ môže so Slovenskom rátať do nejakej miery? Chcem si myslieť, že takéto stretnutia sa, sa dohadujú dlhšie a teda osobitne teraz do Kieva, že, že asi to nie je celkom tak, že sa tam ohlasia slovenskí traja ministri a dostanú za dva dňa audienciu. To, to asi Ja, ja tiež a, Neviem, ale ale dobre, že, dobre teda, že to takto vyšlo. A ešte asi poslednú poznámku zase, ale na druhej strane neprepadajme tej snahe terajšej vlády to povedať tak, že mm, teraz, keď tu nebudeme my, tak my akože zajtra vystúpime z NATO, a Európskej únie a vyhlasíme vojnu Ukrajine. Veď asi nejaké kruhy na Slovensku by to aj chceli, ale to nie je tak, že táto jediná vláda e, robí takúto politiku. Veď vlády Roberta Fica naozaj dlhé roky aj Petra Pellegriniho, vo všetkom podstatnom naozaj držali lajnu s Európskou úniou. Sice oni bárs čo natrepali doma, to sa tak robí, ale potom proste prišli na tie Európske rady a, a tam schválili, čo bolo treba aj ty si tu viackrát opakoval, hej, že reverzný tok na Ukrajinu a, a, veľa, veľa proste ďalších politicky veľmi významných vecí. V tomto oni proste, že držali lajnu. A ak môžem ešte, to už by som nežal, ale preskočil k trochu inej téme, tak neviem, že, že, či je to rozumné. No ja by som teda len chcel povedať, že Peter Siarto a tým vedom aj Viktor Orbán má úplne jasno v tom, že Slovensko bude jeho použiteľným nástrojom v jeho geopolitických hrách bez ohľadu na to, aká to bude vláda. Keď na to pozerám aj optikou, že my to tu vidíme hrozne polarizovanie, že je opozícia, koalícia, z jeho pohľadu je to úplne jedno. No, tak ja chcem dúfať, že sa míli a že, že, to bude jedno, ale v tom opačnom garde, hej, že tá ako keby prozápadná afinita, alebo aj vlastné záujmy, lebo v skutočnosti to nie je až tak, že by sme až tak ľúbili ten Washington a Brusel a Berlín, ale proste my sa pozeráme predovšetkým na svoje vlastné záujmy a tie vieme e, najlepšie náplniť tam. Túto mieru e, pochopenia širších aj ekonomických súvislostí by som dnes priznával asi už len tomu, čím inak budeme mlátiť toho Petra po hlave a to je jeho oligarchické pozadie. To sú ľudia, ktorí vedia, že Moskva znamená, že prídu o všetko. Pozriem, že už je veľa hodín, tak naozaj len stručne mám tu ešte jednu vec, lebo ne nemôžem bez toho proste z tohto štúdia odísť. Lebo okrem toho, že sa tá vláda hrdí, ako ty si povedal, boju, bojom hrdí sa bojom proti zločinnosti a, a, a mafii a zahraničnou politikou, tak ešte oni majú jednu takú oblúbenú formulku, že oni sú že demokratická vláda. Hej? To znamená, že tí, čo akože idú proti tej demokratickej vláde, tak vlastne sú nedemokratickí dostatočne. Čomu násadil ale korunu Igor Matovič, neviem či si videl, on minulý týždeň niekedy v nedelu tak nejako zverejnil štatút a potom, ja som nevedel, že či nemal nejaké zatmenie mysle, tak som to vlastne príliš nekomentoval verejne, ale potom to zdupľoval aj u, znova, takže to myslí asi, že naozaj, kde vyčítal Richardovi Sulíkovi, že si robí ilúziu, že bude nejaká úradnícka vláda, čo súhlasím, a zároveň si robí ilúziu, že vznikne nejaká nová, akože kultivovaná 76, lebo nie, vznikne temná, mafiánsko-totalitná 76 z ľudí, ktorí nehlasovali za vydanie Roberta Fica do väzby a tátu tu proste nastolí krutovládu. To znamená, že posledné demokratické voľby na Slovensku už boli. To znamená, keď si to rozmeníme nádrobne, že on obvinuje, lebo keď to sa vlastne ľahko pozrieme na to, že kto nehlasoval za to vydanie Roberta Fica, tak okrem teda samozrejme Smeru a Hlasu a Lesanase, je to, že sme rodina. To znamená, že on hovorí, že jeho koaličný partner sa proste trasie na to, aby tu nastolil nedemokratickú totalitu a krúto vládu a on nás vlastne pred Borisom Kolárom, ktorého on má v koalícii, chráni a hovorí nám, že Boris Kolár to teraz urobiť nemôže. Drží ho na reťazy, Pretože je viazaný okovami koaličnej zmluvy. A to je, že normálne mi skoro vybuchol mozog. Vieš, že Boris Kolár, podľa Igora Matoviča to, čo nám on hovorí, že že chce a technicky môže, nastoliť s ficom krúto vládu, ale nerobí to, lebo mu to zakazuje koaličná zmluva. Vieš, Boris A možno ani nie koaličná zmluva, možno len Igor Matovič. Použil že koaličná zmluva, on teda aj vravel, že že keď padne vláda, tak prestane platiť koaličná zmluva, Je to skromný človek, nechcel sa strkať popredia, tak argumentoval koaličnú. zmluvou, V skutočnosti si viem predstaviť, že to je on, že Boris, ale toto sa neopováž. A Boris Kovár povie, jasné, Igor, ako proti tvojej vôli. Toto ja, nie, ja, by, ja by som chcel teda zrušiť demokraciu a ovládnuť ja, túto ra, štát ra, rád a štát by som ho... s, tý, s tým robom a s náckami, že by sme tu možno aj teba by sme zavesili na kandeláber jedného dňa, ale kým si to neželáš, tak to nebude. Presne tak. No A, a ja teraz neviem, že, že čo nám chce Igor Matovič vlastne povedať, že vieš, aj z jeho optiky, že že občania, prestaňte proste nadávať, lebo na vás vypustím Borisa Kolára, hej? Alebo, že, že čo tým chce povedať? Že... Či ro zase ja, mám Igor kryštál Matovič, a hľadám tam nejakú logiku? Igor Matovič tým hovorí niečo úplne iné. Igor Matovič tým hovorí, že sa nachádza presne v strede vesmíru a že ten vesmír je otravne malý a tesný a že ledva sa do neho zmestí. A je tu len kvôli nemu teda keď vieš tu naozaj teoretickí fyzici rátajú komplikované rovnice, že Big Bang, že veľký tresk, že ako to vzniklo a prečo to vzniklo a stačilo by sa opýtať Igora Matoviča, on by im povedal. Dobre, už ideme k dobrej správe? Jednu som našiel totiž. O, Sem s ňou. Toto je v konečnom dôsledku tvoja zodpovednosť. Ja, ja viem, sem, ja viem, aj, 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 aj som, som Celý síly. čas, lebo ešte pred nahrávaním som to poriadne nemal. Uh, ono to súvisí so všetkým, o, č o čom sme sa tu celý čas rozprávali. pre, pred, pred, pred no? dobrou správou ja len, ja mám naozaj rád Denník Sme, sú to moje noviny prvej voľby, sa tomu hovorí. To, to je to, čo vždy čítam ako prvé ráno po prebudení, ale toto... Uh, toto urobiť medveďom, rozumieš, to je... Ja diváčkam a poslucháčkam poviem, že... poviem, To je to že... podvedomé podsúvanie ľuďom, že medveď je zlý, lebo sme tu už dávno nehovorili o medveďoch. Ja pre diváčky a poslucháčky Povedz poviem, v redakcii, že Ar Arpad Šoltes ukázal mi... na kameru titulnú stránku dnešného vydania denníka ZME, kde je štilizovaný medveď s baranicou, na ktorej je červená peť cípa hviezda a pod tým titulok Kto tlačí ruskú propagandu a to sa Arpádovi nepáči, lebo ano, to vykresluje to... medvedia v zlých čiže červených ten, ten, a ruských farbách. Ten medveď sa tvári tak, ako si predstavujeme dnes ruského vojaka oslobodzujúceho Ukrajinu. A toto je podľa mňa voči medveďom strašne neférové. Nezab... Dobre, môžeme ísť na dobrú správu. Skúsim to ešte otočiť. Možno tým nechcú vykresliť, že medvede v zlom, ale proste, že ruské medvede chcú vykresliť v zlom. Respektíve, že keď sa niečo stane ruským, stane sa to zlým. Že medveď, také prítulné, priateľské a dobré zviera, ktoré chceme proste mať vo svojom okolí, keď sa nákazí vírusom rústva, stane sa zlým. Toto dokážem akceptovať ako vysvetlenie. Ďakujem. Dobrá správa znie, že pri najmenšom do útorka môžeme dúfať, že bude odvolaná vláda. Čo nezdá sa ti to dosť dobre? Toto je dobrý twist, to sa mi páči. No, do útorka máme nádej a potom v útorok uvidíme, či to nedopadne ako obvykle. P vidíš, možno, že by niekto by chcel, aby sme si typli, tak ja si skúsim typnúť, že, že nebude odvolaná, ale... Nehovorím to s nejakou veľkou istotou, len keď si proste dám rôzne veci na misky vách, tak, tak mi to tak vyjde, lebo tam musíš nazbierať tých tvrdých 76. My sme narátali možno 76, 77 a to sa nesmie nikto potknúť, pomíliť, mať nejakú špeciálnu motiváciu. Nabúrať cestou do parlamentu, ako povedal Boris Kolár. Proste všeli, čo sa tam môže tak povedať, pokaziť, ale môžeme e, dúfať, hoci ja mám teda moja obľúbená Údobná teória je tzv. frustračná kompozícia Jaru Cimrmana, ktorá pozostáva z dvoch prvkov a prvý je prvok očakávania, čo by si to môžeme ilustrovať ako nádej, a prvok sklamania. No že isté, to je to, čo ja hovorím, že na počiatku každej frustrácie je nejaké neprimerané očakávanie. Ja budem žiť do útorka s nádejou, že skončí aspoň časť tohto šialeného plantania sa odnikiaľ nikam. Je to už aj nudné komentovať, to sa, už ani, ale sa to nedá politicky komentovať, lebo to už je politicky nie, ani nie ale učím sa nový žáner. Vieš, doteraz som vlastne roky... To sú už len politicky, Hej, a, a tu nám vlastne vymýšľaš nové frky, oni zase vymýšľajú trochu aj nové figúry, akože nové typy kríz a nové typy nezmyslov, ktoré rozprávajú, takže aj, aj my sa tak akože... Neviem, či je to správne slovo, ale chcel som povedať, že intelektuálne precvičíme. Ja si netrúfam, ako to dopadne, lebo je to, je to tak, ako hovoríš ty, že môže to zhorieť reálne na technikáliách. Je to, je to tak tesné. Väčšinou tomu to... neveríme, ale v tomto prípade to tak môže A byť. Tu, tu ide o to, že to, to nie je, že sa to dá nejakým spôsobom obabrať, že keď tam bude menej poslancov, stačí menej hlasov. Jednoducho na to vyslovenie nedôvery treba natvrdo 76 hlasov ktoré sú zatiaľ neisté, veľmi hraničné. Ak sa ich nazbiera 76, bude to malý zázrak. Záleží, ako sa rozhodne s ním strany spolu, vieš. Ale keby, no napríklad, čo je podľa mňa skoro, ako keby si povedal, že závisí od toho, že čo, urobíme v kryštalo, čo uvidíme v kryštalovej guli. Aj a ako keby to rozhodnutie s nemu strany spolu má rovnakú relevanciu ako niečo, čo uvidíš v kryštálovej guli vo vzťahu k slovenskej politike. Čiže ja si netrúfam odhadovať, ale keby som v sebe dokázal vykresať aspoň drobnú iskierku viery, tak ja by som sa teraz hneď, keď tu skončíme, začal modliť. A modlil by som sa až do útorka za to, aby toto konečne skončilo. Dobre, ja budem dovtedy ako na ihlách, ty sa môžeš modliť. Áno, veď e, potom vám to na budúci piatoček opäť e, správne, depresívne okomentujeme, omudrujeme a ofrfleme, takže tešíme sa na vás na budúci piatok. Dovidenia a počutia. Budeme sklamaní až o týždeň.